Nechce prijať, nechce otvoriť dedík sa, lebo keď to povieš troška ináč, už nechce otvoriť sa. Víš, aká bláznovina? Sárke to dobre liezlo na nervy ináč. Ale mne sa ten denník páči v celku. Aspoň to tam nikto nedostane. Chvála Bohu, ďakujem. Aha. A keď takto si doberiem šrobovať, každý... Počúvaj, to aj Peter povedal, že nikto sa tam nedostane do toho denníka. Má istotu aspoň, ne? Ani ona, ale som. Ale dostanem. Vyberieme baterky a dáme dobre heslo a dostanem sa tam. Jeď ty drevorúbač. Čo? Jeď ty drevorúbač. Marita tu raz mala také malé auto, také tenké a tiež sa to dalo lúbke sedí. No, to je štátovala. Áno. Neviem, mne sa zdá, že toto je voľaké novšie, není? Čo? Zapaj, no. To sa čo teší. Mrku, ktorú... Mami, máš dosť mrkvy, lebo Teodorko len mrkvu ľúbi. Babka, mami, tu je ešte mrkva. Ja. Lebo Teušo len ešte mrkvu povedal. Pálí? Počkaj, ochladíme to. Podáme zatiaľ dneska.